V rámci 15. ročníka Oravského pohára v hokeji boli na umelej ploche v Oravskej lesnej na programe 3 stretnutia. My sme zastihli v akcii favorizovaný celok Pucova a Námestova. Oravský pohár v hokeji má za sebou finálový turnaj. Najväčším favoritom nebol nik iný ako minuloročný obhajca Pucov. Na umelom ľade v Oravskej lesnej to však nebolo vôbec jednoznačné. Pucovčania v čiernych dresoch nastúpili proti Námestovu. Po prvej tretine viedol Pucov 3-1, ibaže Námestovo sa prirodzene nevzdávalo. Iskru nádeje vykresali hráči z Metropoly Bielej Oravy v druhej tretine, ktorú vyhrali 1-0. V záverečnom dejstve bolo stretnutie až príliš vyhecované, čo sa neobyšlo bez vzájomných šarvátok. Pucovčania však predvedli v konečnom dôsledku väčšiu streleckú efektivitu a dvomi ďalšími gólmi stanovili výsledok 5-2. Myslím si, že nás zaskočili rýchlym začiatkom, rýchlym gólom a nedokázali sme sa potom dostať do zápasu. Ja by som ani nepovedal, že sme boli lepší, boli aj oni veľmi dobrí, veľmi dobre korčulovali, ale proste sme využili sme šance tie gólové. Oni ich tiež mali, ale nevyužili. Podržal nás náš brankár. V ďalších zápasoch si Námestovo vynahradilo prehru, napríklad proti domácemu mužstvu z Oravskej lesnej, nad ktorým zvíťazilo 4-1. V poslednom zápase medzi Pucovom a Oravskou lesnou stačilo Pucovčanom remizovať. Po výsledku 3-3 tak získali do zbierky ďalší hokejový primát. Na druhom mieste skončilo Námestovo, tretia priečka pripadla poriadajúcej Oravskej lesnej. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.